zhrňme si ešte teda tie základné pravidla bezpečnosti vo všetkých smeroch. Prvé pravidlo, nikomu nedávať prihlasovacie údaje do môjho internetového bankovníctva, takisto ani platobnú kartu. Druhé, dobre si skontrolovať stránku, na ktorej toto všetko zadávam. Po tretie, pokiaľ na mňa niekto cez nejaký e-mail, SMS-ku, telefonát vyvíja nátlak, že treba rýchlo konať, treba sa zastaviť a poradiť sa so svojimi známymi bankou. A po štvrté, veľmi nebezpečné v dnešnej dobe, investovanie do kryptomien na sociálnych sieťach cez známe osobnosti. O tomto by som aj odporúčal porozprávať sa so svojimi rodinnými príslušníkmi, známymi, či náhodou niekto nemal taký fantastický nápad. Stretávame sa aj s prípadmi, že sú to naozaj 60-roční, 60-plus roční ľudia, dôchodcovia, ktorí takto nainvestovali obrovské sumy a možno práve nejaký nedelný obed, pri ktorom sa o tomto dá v rámci rodiny porozprávať, bolo fajn a môže to zachrániť, dá sa povedať, osudy. No a viete, ako to je, že tí naši starí rodičia, oni sú v podstate hrdí na to, že investovali, no len bohužiaľ ich celoživotné úspory často končia v koši.